Ktoré ustupujú z tých predných postavení v bezprostrednej blízkosti Hrona, na ktoré dopadla ťarcha hlavného útoku, ktorý sa spustil nad ránom 25. marca 1945. Teda na postavenia, ktoré Nemci ani nemali v pláne brániť zo všetkých síl, a pravidla po krátkych prestrelkách so sovietskými vojakmi, ktorí prekonali Hron, sa títo vojaci z predných postavení sťahovali ďalej do hlavného bojového pásma. Nemecká kolóna, ako vidíte, zastala a čaká na spojenie s maďarskými jednotkami. Ich pozorujú zatiaľ z bezpečnej vzdialenosti. Zatiaľ si môžete všimnúť, kým je kľud, z maďarského okopu trčí aj hlaveň rýchlopálnej protitankovej pušky Panzerbuchse 42. No a úplne vpravo, kto má dobrý zrak alebo ďalekohľad, vidí približovať sa prieskumnú sovietsku jednotku. Prieskumníci sú maskovaní špeciálnymi kombinézami, ktoré používali sovietskí rozviedčici v tomto období. A takýmto spôsobom zisťujú pozíciu a silu maďarskej, respektíve nemeckej obrany. Za chvíľu to vypuchne. Keďže ide o prieskum, vojaci sa nesnažia zasahovať do diania, nemajú za úlohu útočiť.